Is he okay? Prepáč. Je to proste len prišlo ľúto. Láska až za hrob v dobrom aj zlom. Ona existuje, Rebeka. Len ja mám strašnú smolu. Na chlapov. Najskôr jeden, ktorý ma mlátil. Potom druhý, od ktorého očakávam, že mi pomôže. A Filip ti pomohol? A že čo keď mi to nestačí? Čo keď aj ja potrebujem mať pri sebe človeka, ktorý ma má skutočne rád? Filip ťa má skutočne rád. No ale že ja to tak necítim. A nikdy som to necítila. A vieš, ako to viem? Mm. Pretože keby ma mal skutočne rád, tak by ma nikdy nenechal na pospas hajzlovi, ktorý ma mláti. Nikdy. A ak niečo viem a som si tým 100% istá, tak je to to, že Filip patrí k tebe. No, prosím ťa. Ale fakt? OK, tak ja ti teraz poviem niečo, čo ti mal Filip už dávno povedať nahlas. Vieš, prečo sme sami dvaja nikdy nedali dokopy? Pretože celý ten čas myslel na teba. A ja som bola len nejaká náhrada a zástera na jeho bolesť, že tu nie si ty. No a na toto si prišla ako? Pretože mne to na rozdiel od teba povedal veľmi zrateľne. Čiže ak by som sa pokúsila o neho znova zabojovať, tak prepáč, ale nestala by si nám v ceste? Ja som vám nikdy nestala v ceste. Chvíľu vás stratím z dohľadu a už zase neposlúchate. Vravel som žiadne spovedačky. Teba sa niekto niečo pýtal? Odchod, nech sa páči, bleskem. Thank you.